Janko Slobodník chce pestovať zemiaky tam, kde mal doteraz trávu. Ako má pripraviť pôdu pre pestovanie zemiakov? V jesennom období na trávnik, ktorý je pokosený, navozíme maštalný hnoj, pokiaľ ho zabezpečí. Keď by ho nemohol zabezpečiť, tak potom dobre vyzretý kompost. Hlboko, možno povedať tak stredne hlboko, to poriluje alebo urobí orbu. A na jar už bez problémov, keď pôda premrzne, môžem vysádzať zemiaky a výsledky budú mať veľmi dobré. Bude prekvapenie, aké krásne budú mať zemiaky, lebo predtým tam zemiaky sa vôbec nepestovali.